Ja tu sedím v pyžamových gatiach, ale to vy nevidíte, pretože hore som si dala tričko a sveter, takže to vlastne vyzerá, že vôbec na sebe nemám pyžamu. Ale je síce 10 hodín večer, no ja som sa rozhodla, že toto video už konečne musím pre vás natočiť, pretože vám idem ukázať, čo som si kúpila v DM-ke a nielen v DM-ke, pretože robila som nejakú objednávku na Amazone, ešte som bola v Kiku, takže vám to tu všetko poukazujem. Ja som dala možnosť takej tej anketky na mojom Instagrame, kde som sa vás pýtala, či vlastne chcete toto video vidieť, aj to, čo som si práve kupovala v DM-ke a všetci ste odhlasovali, že áno. No, tak ho tu máte. A ja vám teda idem ukázať všetko, čo som v DM-ke nakúpila. Sú to skôr teda také vecičky aj do domácnosti, ale ja vám to aj tak všetko poukazujem, tak ideme na to. Nakupovala som teda v nemeckej DM-ke. Takže ja dúfam, že veľkú väčšinu toho, čo vám tu budem ukazovať, nájdete samozrejme aj u vás. Aj keď niektoré veci mi sem tam píšete, že sú možno tu skôr ako u vás, takže možno niečo, čo vám tu budem ukazovať a zaujíme vás to, sa možno u vás objaví až trošičku neskôr, ale možno ne. Neviem, netuším, ako to funguje. Mám tu takúto obrovskú tašku. Ale tú DM-ku si necháme vlastne asi až na záver. Najprv vám ukážem tých pár vecí, ktoré som kupovala mimo DM-ky. Ako prvú vec, ktorú som si objednala z Amazonu, je tento Butter Bronzer od značky Physician Formula. Ja už som ho raz mala. Tento je trošilinku iný, pretože mali tam viacero tých bronzerov a ja som sa nevedela rozhodnúť, že ktorý vlastne chcem. Zobrala som si tento, je to nejaký odtieň Deep Bronzer a bol teda v zľave z nejakých 17 eur na 10, takže som si ho kúpila. Ešte je teda zabalený. Ja dúfam, že mi ten odtieň sadne, pretože takto vyzerá, že je dosť taký teplý a dosť tmavý, ale budem veriť, že bude dobrý. Pretože má trošičku iný obal ako ten, čo som mala predtým. Nevadí, budem dúfať, že bude dobrý. Potom som sa stavila v Kiku, takže vám tiež len v rýchlosti ukážem, čo som si tam nakúpila. No toto vám úplne ukazovať nebudem, pretože som si tam bola kúpiť iba úplne obyčajné bavlnené nohavičky, alebo teda sú to ako tango nohavičky, hej, koho by zaujímali až takéto detaily. Ja ich teda veľmi rada nosím, práve tým, že sú ako bavlnené, pohodlné, tak práve či už na cvičenie, alebo len tak, ja neviem, na doma, alebo podobne. A tam ich majú za 2,99 2 kusy, ja ich mám aj v bielej farbe a už ich teda nosím asi 3-4 roka. A fakt sú skvelé. Takže som si tam opäť bola doplniť zásobu spodného prádla. A ešte som si tam zobrala takéto rôzne štipčeky. Mám tu také dve veľkosti takýchto malilinkých, ktoré stali euro. A potom takých o niečo väčších, taktiež za euro v čiernej farbe. Takže ešte to som si v Kiku kúpila a ideme na tú spomínanú DM-ku konečne. Ešte vypnem zvuky na mobile, pretože pri mojom šťastí mi tu začne ten mobil cinkať. Začneme toaletným papierom. Áno, Rada, ty máš 32 rokov a tešíš sa z obrázkového toaletného papiera. Áno, to je pravda. Tentokrát tu mám nejakú limitku, na ktorej sú macikovia, medvedíkovia a srdiečka. Dokonalý toaletný papier. Mali tam ešte nejakú novinku, kde boli lietajúce tuniaky vo vesmíre. Nerada, to nejsú tuniaky, už si to zapamätaj, tučniaky. Tučňaky, hej, to zvieratko, ktoré vám sem dám. Ja to stále volám tuniak, neviem prečo. Proste to boli lietajúce tučňaky vo vesmíre. Ale ten som kúpila Patrikovi, bol nadšený. Robím si srandu, on neznáša, keď mu kupujem obrázkový toaletný papier. Ja mám z toho proste radosť. Takže tu mám srdiečkovo medvedíkový toaleťák, o ktorom tu inak rozprávam už niekoľko minút a absolútne nechápem prečo. Ďalšiu celkom zaujímavú vec, ktorú som si prvýkrát v živote kupovala do domácnosti, je táto soda. Je to v podstate ako taká soda bikarbóna do domácnosti. Ja som našla totiž to, či už na TikToku alebo aj na Instagrame, stále na mňa vyskakujú také tie rôzne tipy a triky na upratovanie domácnosti. No a práve túto sodu tam odporúčajú vo veľkom, či už na čistenie rôznych povrchov, alebo práve keď chcete vyčistiť, ja neviem, odtok v umývadle. Dá sa s tým robiť všetko možné, mixuje sa to práve častokrát, myslím si, že s nejakým ako octom a takýmito vecami, to si ešte všetko musím pozrieť, ale chcela som si kúpiť práve tú sódu, že ju vyskúšam, ako môžete aj tu vidieť, je to rôzne ako na nábytok, na oblečenie, na pambice a hrnce. Stalo to asi euro 60 a je to takýto 500 gramový balík, takže mám sódu. Dúfam, že je to inak ono, pretože som musela použiť prekladač a dúfam, že som nekúpila nejakú úplne vec, ale je to, že soda, no tak snáď je to ono. Ďalšia veľmi dôležitá vec do domácnosti, a to vám tu inak chcem odporúčiť, pretože ak máte radi také tie brev farbiace guličky, ktoré stoja asi trikrát toľko ako toto, tak skúste toto. Pretože to brutálne voní. Mne z toho inak momentálne voní celá izba. Voní. Voní mi izba vlastne ako citronový záchod, pretože toto mám už od včera tú tašku, ale to je cítiť
fakt na niekoľko metrov a takisto je to cítiť aj v tej kúpeľni. Majú to ešte v rúžovej farbe, to voní tak kvetinovo, ale takisto to farbí tú vodu, výborne to funguje v tom záchode tak, ako má a stojí to asi euro 15. Takže komu z vás sa úplne nechce dávať za ten brev farbiaci, aj keď je ten skvelý, povedzme 3-4 eurá, tak skúste toto. Ja si myslím, že budete rovnako spokojní. Zubná pasta, k tomu neviem, čo vám mám povedať. Tieto Colgate pasty kupujem stále dokola. Mám tu bio nugatovú čokoládu. Inak ja som tam kupovala aj také tie proteínové tyčinky, ale tie som kupovala Patrikovi, ja som mu ju už dala. Takže vám toto neukážem, no. Ale inak majú tam strašne zaujímavé príchute. Ja inak proteínové tyčinky rada nemám, ale vyzerá to fakt ako super. Stoja fakt ako pár korún. Takže kto to máte radi, tak si myslím, že to určite ak minimálne ochutnajte. Nemáte čo stratiť, pretože tá cena za tie proteínové tyčinky je povedzme do eura 70 centov, 60 centov. A fakt tam majú rôzne príchute a rôzne biela čokoláda, ovocie a také tie chrumkavé. No, pozrite si to, keď tak. Ja som si ale zobrala moju milovanú nugatovú čokoládu. Ne, že by táto bola úplne ako milovaná, ale všeobecne mám veľmi rada nugatové čokolády. Tak som si povedala, že si ju zoberiem. Ja už som ju asi mala predtým asi trikrát. A podľa mňa je fajn, je to nejaká teda bio, neviem čo. Už mám teda asi 3/4 zožranú, pretože to tu mám od včera samozrejme. Ale je fakt dobrá. Je teda aj dosť sladká, ten nugat tam není možno až tak výrazný, ako by som chcela, ale chutí mi. Takže mám tu nugatovú čokoládu. Farba na vlasy, tu už som mala teda aj minule, je to vlastne taká nejaká asi podznačka DM-ky a stojí nejak do 2 eur, čo je podľa mňa úplne super. Túto som teda ešte na Slovensku nevidela, takže neviem, či to tam máte, ale fakt tá farba na to, koľko stojí, funguje úplne výborne. Ja v nej nevidím rozdiel oproti povedzme nejakým garnierkám, Sios farbám, ktoré som používala predtým. Takže za mňa ako fajn farba na vlasy. Pri tých vlasoch teda ešte nejakú dobu pobudneme, pretože tých produktov, ktoré som si tam nakúpila, je tu trošilinku viac. Ja som teda išla do DM-ky so zámerom, že mám zoznam, nakúpim pár vecí, ktoré potrebujem a idem domov. Ale keď som tam prišla, tak si hovorím, že sráde na celý zoznam, idem si urobiť radosť a kúpim si proste, čo budem chcieť. Takže práve preto som odtiaľ opäť odchádzala s obrovskou taškou, ale mám z toho radosť. No, tak. Čo už, moja karta síce asi úplne nie, ale ja z toho radosť mám. Mám tu takýto set šampónov od Balei, šampón a maska, myslím, že to je. Maska, balzám, asi maska, hej, predpokladám. Ja už som mala tieto rady od nich, mala som aj tú rúžovú, tá je z voňou bavlny a to voňalo nádherne. Mala som aj tú modrú radu, to bolo tuším nejaké mango s niečím. Nebolo to mango? Neviem, ešte majú takú modrú radu, potom tuším nejakú oranžovú a tentokrát som si zobrala túto žltú, ktorá je teda s avokádom a mangovým mango butter. No, takže asi niečo s mangom. Na to, že stoja tie šampóny, masky, pár korún, stojí to asi okolo euro 60, euro 70 ten šampón, aj tá maska. Voňajú výborne, za mňa teda robia to, čo majú. Ja na to nemôžem povedať absolútne nič zlé, majú krásne obaly. No, tak mám tu takýto set masky na vlasy a šampónu práve od Balei. Ďalší šampón, ktorý tu mám, je tento od Head & Shoulders, pretože ho Marma poprosil, či mu môžem kúpiť práve šampón od tejto značky. Najprv som si vôbec nevšimla, že to je Head & Shoulders, ale bolo to tam pri tých ostatných, pretože samozrejme každý poznáme Head & Shoulders, že majú také tie biele obaly a modré vrchnačiky. Toto tam bolo v nejakej mega akcii, bolo to zľavnené z 8,99 na nejaké 4 eurá. Najprv som na to pozerala, že 8,99 za taký šampón od Head & Shoulders. Ale keďže to bolo za 4, hovorím, že vyskúšam to. Neviem, či to je len nejaký nový obal, či je to nejaká super trooper edícia. Vyzerá to jednoducho takto, nádherne to voní, fakt nádherne to voní. No a neviem, čo viac k tomu povedať, neskúšala som to ani Homar zatiaľ. Dokonca som mu zakázala dneska si umyť vlasy, kým ten šampón vám tu neukážem v tom videu. Takže si chudák dneska neumyl vlasy, lebo som mu nechcela dať šampón, pretože inak by som vám ho tu zabudla ukázať, keby si ho on zobral do kúpeľne. Takže som ho schovala do tej tašky s tým, že až zajtra si umieš hlavu, až kým ja im to tu ukážem, hej? Takže má dnes chudák asi masné vlasy. To sa rimovalo, všimli ste si to? Pri vlasoch ešte stále ostávame. Mám tu tento ochranný sprej od Balei. Je to v podstate taký ten ochranný sprej, či už si žehlíte vlasy, fenujete vlasy, tak vám to chráni ten vlas práve pred nejakým ničením a pred tým teplom. Tento som kedysi mala a neviem, ja som s ním bola celkom spokojná, pretože som momentálne domínala ten, ktorý tam mám, ktorý neviem od jakej značky je. No tak tu mám proste tento maličký sprej 75 ml od Balei práve na ochranu pred
teplom. No a ak sledujete moje vlogy, tak viete, že som sa teraz v poslednej dobe dosť obula do tej starostlivosti o vlasy. Ja som vám tu inak točila nedávno aj video také trošku osobnejšie práve o alopecii, s ktorou ja sa teda potýkam už niekoľko rokov. No a práve teda skúšam v poslednej dobe rozmarinovú vodu, rozmarinový olej, ktorý som si sama doma vyrábala, ja som vám to ukazovala aj vo vlogoch. A keďže som nevedela v posledných dňoch nikde zohnať čerstvý rozmarín a už som minula tú svoju spravenú vodičku, tak som si povedala, že OK, kúpim si niečo z drogerky, kým ten čerstvý rozmarín znova nenájdem nikde v obchodoch a neurobím si znova tú svoju rozmarinovú vodu. Takže som si zobrala dva produkty. To prvé je takéto nejaké hair tonicum. Je to od značky Seborin a je to v podstate taká ako vodička, ktorú si vylejete normálne ako keby do vlasov, nechávate to tam, neoplachujete to. Nikdy som to neskúšala, som zvedavá, aké to bude. Stálo to, myslím si, že asi okolo 4 eur a má to 300 ml, takže to je asi všetko, čo vám k tomu poviem. No a ešte som si tam zobrala tento olejček, pretože ja teda olejček používam nielen na pokožku hlavy, ale takisto aj na končeky, keďže si vlasy aj žehlím, aby neboli nejak ako suché. Tak som si zobrala tento olej, teda v takej sklenej fľaške. Neviem, čo to je za značku. Kleten Furcel Hair Oil? Olejček nejaký vyživujúci na vlasy, ktorý teda obsahuje, neviem... Asi vám k tomu viac nepoviem, iba že to má 75 ml a všetko ostatné je v nemčine, takže proste vlasový olej. Teraz ideme na dva tieľové produkty a potom ešte ideme na pleť. A potom tu mám ešte jednu blbosť, ktorú vám ukážem. Kúpila som si tam krémy na telo, milujem sa krémovať. Kto ma sledujete dlhšie, tak viete, že ja som totálne závislá nie len na krémovaní si rúk, ale práve na krémovaní si všetkého. Milujem tieto baleácke krémy na telo. Sú podľa mňa lacné, krásne voňajú a urobia všetko to, čo ja od nich potrebujem. Krásne hydratujú tú pokožku. A keďže ja sa krémujem každodenne, po každom sprchovaní, alebo sem tam len tak, ja neviem, lebo ma napadne, tak sa idem nakrémovať. Tak u mňa spotreba krému je naozaj veľmi veľká, takže som si doplnila zásoby práve týchto dvoch. Sú to teda nejaké asi novinky, pretože predtým som to tam nevidela. Tento prvý je teda s vôňou nejakých rúží, extrakt z mandlového oleja a Drachenfurt, to je dračie ovocie, že by som vedela po nemecky, ale potom som si všimla, že je to tu nakreslené. Voní to nádherne, asi ako všetky tieto baleácke sprcháče alebo krémiky a všetky tieto ich veci, tak aj ten šampón, čo som vám ukazovala. Oni to proste vedia. Fakt krásne obaly, krásne vône za pár korún. No a tento druhý tu mám teda z, myslím si, že to je broskyňa, opäť nejaké mandlové mlieko a podobne. Takisto to voní výborne. Takže za mňa skvelé hydratačné voňavé krémy na telo. No a predtým, ako pôjdeme na tú pleť, tak vám tu ukážem ešte toto, čo som si tam kúpila do domácnosti. A je to taký ten, ja neviem, ako sa to volá, proste... voňavý sprej do domácnosti, do ktorého dáte baterky a on proste robí takéto podľa toho, jak to nadstavíte. Tu má teda intervaly buď 9 minút, 18 alebo 36 minút. Nevyberala som to ešte z toho, vyzerá to nejak, ja neviem, je to také biele s nejakými kvetinkami. Idú tam dve tuškové baterky. No a k tomu som teda rovno zobrala aj sprej, opäť od tej značky Denkmit a zobrala som vôňu, je to nejaká vanilka a orchidea. Dúfam, že to bude pekne voňať, no a ten sprej by sa vlastne mal nejak ako strčiť do toho a malo by to potom vlastne podľa tej intenzity, ktorú vy tam nadstavíte, vypúšťať tú vôňu tej domácnosti. Ja to chcem teda dať asi do kuchyne. Uvidím podľa toho, ako moc intenzívne to bude. Dúfam, že to bude pekne voňať. A tá cena inak toho bola asi nejaké 3-4 eurá, čo mi prišlo super, pretože od tých ostatných značiek, takých tých ako samozrejme známejších, to stalo pomaly 7, 8 alebo až 10 eur, takže som zobrala toto od značky Denkmit a myslím si, že to bude fungovať takisto. Takže toto mám takú sadičku na voňavý domov. No a ideme na tri posledné produkty a tým pádom sme na konci tohoto videa. Predposledný produkt je tento dvojfázový odličovač očí. Zobrala som si tento baleácky, ja som teraz domíňala ten, ktorý som si kupovala v Miller Drogerii a veľmi mi to vyhovuje, pretože samozrejme, ja mám aj ako micelárku na odličovanie a tak, ale tým, že si robievam väčšinou linky, sem tam aj nejaké tiene, tak práve tieto dvojfázové odličovače sú pre mňa fakt ako výborné, pretože to dá ten nános toho make-upu dole oveľa lepšie, tým, že to tam má tú olejovú zložku, takže som si zobrala aj tento baleácky. Dúfam, že bude teda rovnako dobrý ako ten, čo momentálne mám. Cena bola tuším do eura a je to... 100 ml. Ďalšie, čo som potrebovala, je teda nejaký tonikum alebo nejaký toner, pretože ja momentálne mám rozpoužívaný toner, ktorý mám zo stránky kozmetikaprezdravie.sk. Ja som mala kedysi dávnejšie s nimi spoluprácu a práve ešte stále mám od nich toner, ktorý je inak výborný, skvelý, ale už sa mi míňa. No tak som si povedala, že vyskúšam niečo iné a siahla som tam po tomto, neviem, či to je nejaká novinka, pretože to bola rada celkom ako zaujímavých produktov od Balei, ktoré som tam predtým ešte nevidela. A je to tento Glow toner,
ktorý teda obsahuje 2% vitamínu C a 1% pantenolu. Stálo to asi do 4 eur. Je to takéto 100 ml balenie. No a veľmi sa teším teda na to používanie, takže som zvedavá. Mali tam ešte jeden, ten bol tuším hydratačný, ale nakoniec som si vybrala tento Glow. No, tak dúfam, že teda bude dobrý a bude moje pleti vyhovovať. No a úplne posledný produkt, ktorý vám tu ukážem. Ja som to inak ukazovala teraz aj na mojom Instagrame. Môj veľmi obľúbený rúžolesk, proste produkt na pery v poslednej dobe, mohla som ho inak zobrať. Je taký ten od Maybelline, tak mám v odtieni tuším 95. Ja vám sem danke tak niekde obrázok a presne ten som si aj chcela aj skúpiť, pretože už som ho pomaly domínala. A ja ho úplne milujem. Aj ten odtieň, aj celkovo ten produkt sám o sebe. Bol všade vypredaný tento môj odtieň, tak som tam chodila po drogerii, že čo si mám zobrať ako takú náhradu. No a narazila som tam práve na tento produkt. Niekto mi inak na Instagrame, keď som to tam ukazovala, písal, že vraj je to teda ako novinka. Myslím si, že u vás to asi tým pádom bude čoskoro, keď tu to je teraz, alebo možno to tam už aj budete mať. A je to vraj práve napodobenina toho môjho obľúbeného lesku od Maybelline, čo som ja teda ani netušila, ale myslím si, že je to naozaj ako veľmi podobná napodobenina za oveľa menej peňazí. Je to teda od značky Catrice a volá sa to Shine Bomb, je to teda Lip Lacquer a ja som si ho brala v odtieni 010 French Silk. Je to fakt krásna, taká ako nude farba, ja si myslím, že dokonca je veľmi podobná práve tomu lesku od Maybelline, ktorý tak mám veľmi rada. Toto je možno trošilinku viacej tak ako keby dotehlova, do oranžova, ale fakt ako minimálne, inak sú si veľmi podobné. Má to podobnú ako textúru, konzistenciu. Ten od Maybelline je možno trošku lesklejší, ale zatiaľ, ja to mám teda na perách aj teraz, aj keď už to mám podľa mňa nejaké ako zjedené a neviem, či to tam vôbec je vidieť, ale zatiaľ som s tým veľmi spokojná, stalo to asi 4 eurá, takže ak možno hľadáte nejakú lacnejšiu variantu práve tých Maybelliniek, tak jednoznačne stiahnete po tomto a ja vám to môžem, aspoň na to prvé otestovanie, ja som s tým veľmi spokojná, určite vám to zatiaľ môžem za seba odporučiť. Mám tam niekoľko odtieňov, fakt krásne, aj tak ako červený, tak ako dofialková a rúžové odtiene. No, tak to je posledný produkt, ktorý ja som si tam brala a sme na konci tohoto nákupového videa. Ja teda dúfam, že sa vám tento formát nákupov páčil, že ste tu možno našli niečo na inšpiráciu, alebo aj keď nie, tak dúfam, že ste si so mnou aspoň nejak príjemne pri tomto videu oddychli. Ja budem samozrejme veľmi rada za akékoľvek vaše komentáre, alebo tipy, alebo čokoľvek, čo budete chcieť mi k tomuto videu napísať, takisto budem veľmi rada za akýkoľvek páčik, nepáčik, čokoľvek, jednoducho za akúkoľvek vašu spätnú väzbu. Takisto ma nezabudnite sledovať na Instagrame, kde ma nájdete ako Batrand Head. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu, asi vlogu, možno nevlogu, uvidím. Ďakujem vám veľmi pekne za pozretie, prajem krásny zvyšok dňa a ahojte. We'll be right back.